Vitajte v Nitre. Dnes vám ukážem jednoizbový byt, ktorý je na predaj. Volám sa Andrea a som z realitnej kancelárie AP Company. Poďte sa so mnou pozrieť na byt, z ktorého vás do centra mesta dostane pár zastávok autobusu a občiansku vybavenosť, nakupovanie či zdravotnú starostlivosť máte na dosah. Každý deň si tu môžete užívať svoj komfort a pohodlie. Pre koho by mohol byť tento byt ideálny? Ste mladý človek, ktorý sa chce osamostatniť, postaviť na vlastné nohy a hľadá štartovací byt? Alebo naopak, máte kus života už za sebou, hľadáte pokoj, príjemné prostredie a pekný byt, kde nebudete jeho otrokom pri upratovaní? Potom ste tu správne. Byt má veľký balkón, ideálne miesto po náročnom dni s výhľadom na prírodu. Kúpeľňa je priestor pre vašu osobnú relaxáciu a oddych. Priestranná izba, ktorá vám umožní využiť ju na spaciu aj dennú časť. Tak ako? Oslavíme spolu vaše nové bývanie? Chcete zažiť túto atmosféru na vlastné oči? Dohodnite si osobnú obhliadku ešte dnes. Dovidenia!